Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. V dnešnom videu vám ukážem návod na takýto nákrčník. Má veľa rôznych využití, dá sa rôznymi spôsobmi ušiť. Ale napadlo mi, že je to tiež veľmi dobrá alternatíva k rúškam, ktoré teraz potrebujeme nosiť. Napadlo mi, že teda urobím ako doplnok ešte k sérii o šití rúšok aj návod na takýto nákrčník. Dá sa nosiť ako šál a keď potrebujete niekam vojsť alebo ste obklopení ľuďmi, jednoducho si ho vytiahnete vyššie a ste v podstate trošku chránení vy aj okolie. Aj tu treba opäť zopakovať, tak ako aj pri rúškach, že tieto záležitosti nie sú 100% ochranou, že neochoriete, nedá sa garantovať teda určite, že tadiaľ neprejde vírus. Každopádne to slúži skôr na nejaký pocit bezpečia a na ochranu ostatných ľudí. Na takýto nákrčník potrebujete jersey, nožnice na látku, špendlíky alebo svorky, krajčírske pravítko a ihlu na streč. Strih je naozaj úplne jednoduchý. Potrebujete dvakrát, prípadne jedenkrát, ako chcete, štvorec rozmerom 50 na 50 cm. Ja tu mám teda dve vrstvy. Jedna bude ako počívka a druhá bude vonkajšia látka. Dá sa to samozrejme urobiť aj z jednej vrstvy, ak chcete. No a ja budem teda, ako som hovorila, šiť dvojmo. Toto bude vrch a tá druhá látka bude vnútro. Začneme tým, že si položíme jednu stranu na druhú, takto líce na líce. Ten istý krok urobíme aj s vonkajšou látkou, aj počívkou. Preložíme na poli líce na líce a z tej dlhej takto strany dlhšej si to prešijeme pozdĺžne. Vznikne nám taký tunel. Ako vidíte, volá sa to tunel. Často to teda nazývame okrem nákrčníka aj tunel alebo bufka, takzvaný buff šál. Na šiaci stroj si upevníte ihlu na šitie jerseya, alebo teda strečovú ihlu. Ak máte overlockový šiaci stroj, je to samozrejme úplne jednoduché, budete to mať pekne prešité. Nastavila som si cikcakový steh a prešijem. Obidva tunely sú zošité, toto je vonkajšia strana, toto je vnútorná. Vonkajšia je už obrátená a jednoducho to vopchám takto na seba. Švy samozrejme musia byť pri sebe. Takže vezmem si ten tunel peknou stranou, tak aby som ju videla a vložím to do tej počívkovej časti, ktorá je naopak, čiže šev na šev, pekné strany sú na sebe. No a tu už si to môžete zošpendliť, pripevniť, tak to vám to ešte ukážem. Pekne musia byť tie hrany švy na sebe a dookola si to pekne popripevňujte, aby sme to zošili rovno okolo okraja. Na jednej strane si nechajte samozrejme aj otvor na prevrátenie. No a spravila som malú chybu. Zle som to vysvetlila. Jedenkrát musíte z dola alebo z hora to celé obšiť, zošiť cikcakovým stehom, teda tou strečovou ihlou. Ale tu nemôžete urobiť iba otvor na prevrátenie, ale musíte to nechať otvorené, pretože by to nefungovalo, ako to prevrátime. Čiže takto som si to prevrátila. No a teraz
to porozumiete, pretože keby sme to zošili, vzniklo by nám toto. Nedalo by sa to nosiť ako tunel, ako nákrčník. Preto to treba robiť inak a to som si neuvedomila, keď som rozprávala na začiatku. Čiže teraz to vložíme do seba v podstate. A teraz si priložíme z tej druhej strany šev na šev. Z oboch strán okraje zahneme dovnútra a dookola, okolo celého toho nákrčníka si to pozahýbame a zošpendlíme. Kompletne dookola a potom to prešijeme. Ideálne teda rovným stehom, aby to pekne vyzeralo. A hoci je ten šev teda zošitý rovno, bude to dobre držať, pretože tá ihla je vhodná na šitie takýchto látok. No a aby to pôsobilo jednotnejšie, urobila som ten okraj takýto preštepovaný z oboch strán. No a nákrčník je už aj hotový, alebo teda tento tunel, nie je to šál, ktorý sa omotáva okolo krku, ale je to teda takýto nákrčník alebo tunel, ktorý si prepcháte cez hlavu. Je veľmi rýchle hotový a je to aj dobrá alternatíva k bežným rúškam, ktoré teraz potrebujeme nosiť. Čiže využijete ho ako šál a ak potrebujete rúško, viete si ho vytiahnuť cez nos a ústa. Samozrejme, môžete si vygoogliť, aké rôzne využitie má takýto vyšší tunel. Dá sa použiť aj ako čiapka, alebo ako široká čelenka do vlasov. A má naozaj viacero využití. Je to taká multifunkčná záležitosť. Dúfam teda, že vám môj návod pomohol. Ak áno, ak sa vám video páčilo, určite mi nechajte palček hore, napíšte dole do komentárov vaše postrehy alebo nejaké otázky. No a ak máte chuť pozrieť si aj ďalšie moje návody na šitie rúšok alebo iné veci, určite si nezabudnite pozrieť tento kanál, prípadne sa prihlásiť na odber. Ak stlačíte tlačidlo odoberať a ten zvonček vedľa, potom už nezmeškáte žiadne moje nové video. Ahojte zase na budúce.